confirmed on the Boomerang in building Alpha 25. It'll be easy if we drop the whole building. Over. 2-3, confirm Alpha 25 is the Federal Reserve building. Over. 2-2-3, roger that. They're all over the top floor. I'm gonna have to check in with Overlord. Stand by. 2-3, roger. Overlord, this is Grizzly Actual. Grizzly 2 has confirmed enemy snipers in building Alpha 25 and is requesting permission to engage with thermobaric laws. Over. Roman, Vojtovi, opakuj. Je pred nami voda? Neviem. Hej! Tomáš. Mimo idú. Ale už sú kde? Tak zavolajte im. Neprekážem. Čo? Mimo mapy. Myslíš? No. Dúfam, že vám nevadí, že kamerujem. Nie. Zažalujem ťa za to. Zažalujem ťa za to. Môžeš, preto sa pýtam, či mám povolenie. Ne. Nezastrovíš ma, dúfam. Víte? Dúfam, že ma nezastrovíš. To rozmýšľam. Nesúbem nič. Ideš na výšku, ak vojnu prežiješ však. Povedz do kamery, nech to vie celý svet. Nie, auta, lode, spalovacie motory. Máš, dobré. Inak by ma nebavilo. No ja som rozmýšľal nad informatikou, ale išiel som na jazyk, lebo viem to. Viem, čo sa budem nieba. To by si nemusel natáčať na to. Zbytočný keci. Zbytočná bata. To ja by som išiel nejakú pornohere. Počuli ste? Že máme ísť po ceste, že vraj za nimi. Nemusíme ísť cez hustinu. To máš. Vlastne. Rieka. My sa už... Tady ideme smerom k helikoportu. Nie jedno. Všetko čisté?
skôr. Najväčšia pravdepodobnosť sú tuto pred nami. Takže prieskum bude mňa a prieskum bude Výško. Musíme si vydať sem na kraj. Veľa možností. Skúsime na tieto krajné miesta, aby sme to vedeli pokryť. Dobre, potom sa hlásime do veliteľství. Na to príjme, tak zíde na kraj, povedzme to nejaká númera. Vidíte si to. Musíme sa odtiaľovať s tým. Odtiaľovať s tým. Takou sa ľuďom. Tuto to máme. Tomáš Hladký, ideš na. Slava, čau. Ideš na. Pro každý víkend. Alebo raz za 2 víkendy, keď je možnosť, ako kedy. 10 minúty na strednú, už potom nebude čas. Keď na strednú, tak skončím robota, potom nebude čas. Nechceš ísť na Výško? Mám stále. Ja akože keď som robil to pri Výško. Nebude, lebo je veľa ľudí, ktorí sa končí Výšku a keď dostane prácu, tak Tam sa presunú. Na ten smer, tam smer. Heliport bude podľa mňa tam rovno. Teraz Pôjdeme na hru. Ok. Tam je protisvetlo, nevidíš ani hovno, takže nejak týmto smerom to som chcel. tam na to bojové záznamy. Ja by som šiel po obidvoch cestách, aj po tej, aj po tejto. Neviem, ale my sme zvládli, keď sme išli dole z hrádze, tak sme išli prakticky za východí, čiže na túto stranu. My sme mali ísť na tú stranu niekam. Mali sme ísť tam? Či tam? Tak by mal byť Tam. Takže ideme, že na opačnej strane. Bielou a červenou farbou. Toto už ideme my nie. Tak podľa mňa. Zahmieva sa to ešte? Čo? Kde sa hmieva? Musím si dať asi blízky helm, aby som to vetral. No. Majú to označené bielou a červenou farbou. Daj to na zem. Tak to nazvem. Let's see. Takže Jebni to. tak my sme teraz takto, tuto by sme mali byť niekde, na tejto cestičke by sme mali byť, tuto tak, že by sme mali byť teraz, keďže Tak tu nie je sme rieka. až tak Nie sme zlá. až tak ďaleko, musíme sa len vrátiť po Takže, ceste. lebo v podstate my sme sa sem mali dostať zhruba a sme aj zhruba tu, odtiaľto sme sa mali hlásiť veliteľstvu, čo je. A hlásili sme sa? Áno, hlásil som. Tým pádom mali by sme zahájiť. Čiže hrádza, keď je pozdĺžne, presunúť. tak heliport by mal byť niekde takto. Áno, čiže vrátime sa naspäť na tú cestu, Pôjdeme opačným smerom. z ktorej sme odtiaľ prišli a po tej ceste by sme zahájili ten presun tomu heliportu. Dobre, Po ale- ceste, je to múdre ísť po ceste? Malo by to byť čisté, mali by to mať vykryté odtiaľ. Ja ohlásim ešte imidžová. Vidíš niečo cez ten ďalekohľad? Imidžov, tí, čo ste na heliporte, máte to tam čisté? Je presun k vám bezpečný smerom od cesty? Pozerám, tak vidím aj očami. Nemáš ani nabité. Dobre, zahojeme k vám prístup smerom od cesty. Budeme sa približovať smerom od A5 až A4, pôjdeme k vám, dobre? Takže približujeme sa k vám zľava. Jo! Správne, máme zahájiť presun k heliportu, alebo ako to teraz myslíš doli?
Chápeš? Nerozumel som ti úplne všetko, Zoli, ale ak som správne pochopil... Obsadiť ho, dobre ho obsadiť a potom keď budú potrebovať, tak pôjdeme na oný, nie? Nie. Máme prísť tak, aby sme videli normálne čisto na heliport. A keď vidia oni čisto na heliport, vtedy sa môžeme spojiť a obsadiť heliport. Aby sme zbytočne neodkrývali dve pozície, keby nás odhalili. No. Ja mám takú. Ako sa prehadzuje kanál? Dá sa vidieť, že si už veľmi dávno nehral. Vieš, že ja hrám tak 2-3 krát do roka. Roman veliteľstvu. Takže keď budeme mať heliport na vizuálny kontakt, tak sa ozvem ku vám na veliteľstvo a budem čakať na rozkazy. Prepínam. Poďa. Hento cestou. Keby ideme. Roman, Rozumiem. Tomáš, Zahojeme presun. hentou cestou. Zoli je ináč akože Nie, chce by sa dalo ísť. národnosť, alebo čo, Maďar? Môže byť. Ja neviem. Ja by som šiel. Tak už len to meno. Vráťte sa. No dobre, ale to je o mnohom vypovedať. Bo toto mi... O, do piči. Bacha. No, prvý výstrel, jo. To bola dávka dokonca. Prvá dávka. To je problém, keď sa nevieme dohodnúť, vieš, na rýchlo. Dobre chalani, navrhujem takto, aby sa nestalo niečo také, že budú si myslieť, že, lebo tak z diaľky ťažko, ale keby sme sa presúvali odtiaľ, mohli by si teoreticky, predpokladám, že oni sú na hentej strane. Takže sa vrátime naspäť na tú cestu, od ktorej sme sa vracali teraz. Kde si zájme postup smerom na tomu heliportu. Dobre? Takto, zhruba pred nami. Tam. Podľa mňa. Tam je, nie? Myslíš, že... Počkaj. Na hentej. Tam, kde rozukazoval. Ďalej. My sme už tu. My sme dosť do lesa, čiže by mali rovno pred nami. My sme išli dosť husto. Na hentou cestou. Takže tou motorkárskou cestou, kde je, tak by sa to dalo podľa mňa tak spraviť, že dvaja pôjdu dopredu, prečekujú to, vieš, a potom dajú zelenú a potom sa posuniem a potom zase. Tóhavý postup podľa mňa. Podľa mňa si dáme väčšie rozostupy a choďme po 2-3. A Dalo by sa, súvisia alebo po postup. 3 metroch, Keď pomaly. dajú prvých dole, tak je jasné, že proste niečo sa deje. Mali by sme ísť touto Lebo hento, čo sme robili tam na hrádzi, že sme to pokryli, nám trvalo dlho, kým sa Aby sme sa nedostali do krížovej palby. Dobre, spravíme to takto. Je veliteľ, on, negibidzujeme. Keď spravíme pičovinu, vrátime sa, nediskutujeme. Skúšame to. Vytočne veľa názorov. Skúšame to, predsa len dobre, a ja som ešte v pozícii veliteľa prvýkrát, mapy sú nejasné, rozkazy sú nejasné, takže finálna situácia. Vrátime sa naspäť na cestu. No. Ako náhle nadviažeme vizuálny kontakt so samotným heliportom, bielo-červená páska, podľa chalanov, bielo-červená páska. Pokúsime sa nadviazať vizuálny kontakt aj s nimi. Keď nadviažeme kontakt s nimi, kontaktujeme ich, spojíme sa s nimi a uzavrieme perimeter okolo toho samotného heliportu, čo je vlastne obranná pozícia. Budeme musieť potom brániť ten samotný heliport, dobre? A otázka, heliport je obsadený nepriateľom. Mal by byť. Na heliporte zatiaľ nehlásili vizuálny kontakt, pokiaľ viem. Aha. Čiže možno budeme hneď zahajovať obrannú pozíciu bez útoku. Tak. Dobre, Jasné. Ideme. Chcem ísť vpredu.